best they can. If they bring me down, you know you like it, but it drives me insane. What you want, what you gonna do? Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. V tomto videu vám ukážem 5 outfitových inšpirácií na posledné školy. A naozaj som sa snažila vybrať také kombinácie, aj kebyže je vonku pekne, aj kebyže prší, pretože momentálne naozaj veľmi zamračené. Takže neviem, ako bude ten posledný deň, ale vyzerá to tak, že by mal byť okolo 24-25 stupňov, čo je celkom teplo. Dúfam, že vám toto video pomôže sa trošku inšpirovať. Samozrejme, že nemusíte mať to isté presne ako mám ja v tomto videu. Možno máte aj vy doma také podobné kúsky a môžete ich ľahko skombinovať. Myslím, že už bolo všetko povedané a môžeme ísť na to. I'm in my 14 carats, I'm 14 carats. I sink up in my skin to how you're breathing, 'cause I just wanna look good for you, good for you. I just wanna look good for you, good for you. Ak by ste sa rozhodli inšpirovať mojimi outfitmi, tak to rozhodne pridajte na Instagram a tam dajte hashtag lastdaywithbonkamila a ja si to potom pozriem, po prípade ma tam môžete označiť. Tuto je môj Instagram. Na záver by som vám chcela povedať už len dve veci. Ako prvé, mám zachybnutý hlas, ale to nemal byť. Ako prvé, Bonkamila Talk nebola z toho dôvodu, že sa mi pokazil notebook, čiže som to nemala kde editovať a tým pádom vlastne bude Bonkamila Talk za maj a jún spolu. A ako druhé, tak vlastne teraz, keď toto pozeráte, som asi na ceste do Anglicka. Idem do Anglicka na týždeň a idem vlastne do Southamptonu, kde idem si pozrieť univerzitu, pretože pre tých, ktorí nevedia, tak ma tam prijali na univerzitu, čiže tam idem študovať, no a teraz to tam idem tak popozerať, taktiež sa stretnúť s lektormi a aj s rôznymi ľuďmi, ktorí tam študujú, ktorí mi vlastne tam celé poukazujú, takže sa veľmi teším. A tým sa dostávam k pointe, ktorú som tu chcela povedať. Založila som si nový kanál, ktorý bude čisto na vlogy, na cestovateľské vlogy, pretože strašne rada cestujem a teda mám v pláne veľa cestovať, hlavne toto leto. A vždy si točím videá, ale nikdy ma nenapadlo, že by som ich mohla pridať na YouTube, takže odteraz ich budem pridávať na YouTube. A taktiež tam budú aj vlogy z Anglicka, vlastne aké to tam je študovať, po prípade vám ukážem školu, možno aké to tam je celé proste to prostredie a tak ďalej. Čiže to budú také vlogy, ktoré sa týkajú môjho života, toho cestovania a toho štúdia. Dúfam, že sa vám tie videá tiež budú páčiť a nechcela som ich pridávať na tento kanál, pretože mi to príde trošku také divné, vzhľadom na to, že tu mám iba fashion a beauty, tak by som si to tak pekne rozdelila. Ten kanál sa nazýva Life with Bonkamila, takže tu ho budete mať. Tu keď si kliknete, tak môžete ma odoberať a ešte tam nie je žiadne video, ale teda to prvé video tam pridám z Anglicka a taktiež dole v popise nájdete link na ten kanál. Takže to určite pozrite. Našla číslo 1. Našla číslo 2.
To by bolo teda pre dnes všetko a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak kľudne môžete kliknúť na like a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!